Môžu zelené potraviny tehotné a dojčiace ženy? Na internete koluje kopu fámov o tejto téme, tak si to poďme rozlúsknuť. Kvalitné zelené potraviny sú určite vhodné ako pre tehotné, tak aj dojčiace ženy. Optimálne je s nimi začať ešte pred otehotnením. Organizmus sa vyčistí, nutrične nasýti a tvoje telo sa pripraví na tehotenstvo. Začať s konzumáciou zelených potravín je vhodné v akejkoľvek fáze tehotenstva. Niekedy sa na internete objaví informácia o tom, že jačmeň s chlorelou nie sú vhodné pre tehotné a dojčiace ženy, no táto informácia vychádza z nedostatočnej informovanosti o tom, ako zelené potraviny fungujú. Zelené potraviny totižto znižujú prechod chemikálií cez placentu a materské mlieko do tela dieťaťa a efektívne tak odstraňujú škodliviny z tela matky pomocou stolice. Poškodenie dieťaťa nie je možné, práve naopak chlorela s jačmeňom sú veľkým prínosom pre matku a jej bábätko. Na krabičkách od zelených potravín môžeš nájsť vetu, že zelené potraviny nie sú vhodné pre deti do 3 rokov, no táto veta tam je iba kvôli legislatíve. Práve naopak, z mnohoročných skúseností obrovskej komunity užívateľov zelených potravín vieme, že chlorela s jačmeňom je obrovským prínosom ako pre matku, tak aj pre dieťa. Pokiaľ ide o kvalitný jačmeň s chlorelou, ich konzumácia je vhodná a bezpečná. Iba ťažko budeš hľadať pre seba a svoje bábo kvalitnejšiu výživu, ako je chlorela a jačmeň, ktorú konzumujeme aj my.